Dobrý deň, zdravím všetkých. Dneska si ukážeme na dvojkovej Octavii 1.6 BSE Euro 5 vymeniť tesnenia vlastne vzduchové osania, ktoré sa nachádzajú v tejto hornej časti kolien a spodnej časti kolien. Budeme takisto vlastne čistiť aj túto zadnú časť vzduchového osania. A kvôli tomu musíme vlastne, aby sme sa toho všetko vedeli zbaviť, musíme nejaké veci poodpájať. Máme tu prívod do vstrakovania, ktorý, keď budeme odpájať, si musíme nájsť nejakú handru, ktorú si sem dole položíme, aby sme vystredili rovinu, tam si dáme misku. Keď to budeme odpájať, tak sa nám môže stať, že pod tlakom natáďal pôjde benzín. Musíme nachystať nejakú skrutku, ktorú šrubujeme do tejto hadice, aby nám následne benzín nevytekal, alebo hadicu nejakým spôsobom vydvihneme hore a zhalmíme ho. Ďalšia vec vlastne pri tom rozoberaní, ktorú budeme musieť dať ako prvú dole, bude vlastne tento vysávač spätného sania, predpokladám z Eiger ventilu, čo nám vracia naspäť do sania, vzduchovému filtru, alebo pre vzduchový filter vlastne. A môžeme potom začať pokračovať vlastne snímaním tejto časti vzduchového sania. Máme tu zhora 2 šroubíky a zo spodku by mali byť tiež 2 šroubíky. Takže ako prvé si odpojíme vlastne tento vysávač a to máme konektor. Tu nám môžeme vidieť vlastne takú rýchlospojku, do ktorej vlastne medzi ňu a medzi teliesko do konektora vpichneme šrobovák a potiahneme ho smerom do vrchu. Tým pádom smerom do vrchu takto. Tým pádom sa nám to uvoľní a môžeme ho takto krásne vytiahnuť. Takisto vlastne odpojíme si teraz hadice. A na hadiciach máme, tu na to je najlepšie vidieť, takéto 2 výstupky z jednej a z druhej strany. Zatiaľ potlačíme a keď ich potlačíme a následne potiahneme hadicu hore, tak si to krásne odpojíme. A to isté aj s týmto malým. Máme výstupky, tak zatlačíme a potiahneme hore. A máme vlastne ten vysávač odpojený. Ďalšiu vec, takže budeme potrebovať vlastne 6 imbus. Najlepšie je, keď máte takýto kľúč, kde máte vlastne aj zo spodu takúto vlastne hviezdičkovú guličku, či jak to nazvať, a klasicky vlastne imbus. Potom budeme potrebovať Torx 20 hviezdičku. To mám takto, takúto malú skrutkovači, to stačí. A budeme potrebovať ešte 13 gólu, najlepšie s predĺžovakom, aby sme sa vedeli dostať vlastne sem dozadu za toto. A tam nás čaká 13 matka. To treba následne odšrobovať, aby sme vedeli ten vysávač vlastne s tou konštrukciou dať dole. Takže ideme meniť tie tesnenia. Takže takto vyzerá to tesnenie nové. Takto to tesnenie vyzerá staré. Není tam vidno pomaly tú drážku, ktorá by tam mala byť po obvode tých výstupných kruhoch. A takto vyzerajú. Takto dopadli staré tesnenia zo spodnej časti sania. A takto vyzerá vlastne nové to tesnenie z toho spodnej časti sania. No, pozrieme sa na to, jak sme to v podstate tam začali meniť. Na tom tesnení si treba dať pozor. Na tom tesnení je vlastne taký výstupok na začiatku, ktorý nesmiete pretlačiť, aby vám zašiel vlastne z toho obvodu dozadu. Malo by to byť takto robené, jak to je tu. Ukážem vám to prečo. Neviem, či to bude vidno, ale tu je taký falc posledný. A ten nesmiete cez to pretlačiť, ten vám musí vlastne kryť tu ten koniec toho vlastne sania alebo výstupu sania. Ďalšia vec
na čo by ste si mali dať pozor, je to, že ak by ste chceli meniť sviečky, radšej to sa nedajte dole, lebo nebudete tú sviečku tam vedieť dať dobre pod uhol a nebudete ju tam vedieť dobre zakrútiť a dotiahnuť. Skontrolujeme si potom vlastne ešte nasadky na sviečky, či nie sú nejak opálené, či káble nie sú porušené. Keď už to raz máme doletané, už to pozrieme všetko, jak to má byť. Ono, není sa čoho báť, v podstate dĺžky káblov všetkých a tých spojiek sú vlastne stanovené tak, aby ste to nevedeli zle napojiť. Takisto aj konektory sú rozličné. Čo to je také? No pokiaľ sa do toho moc nevyznáte, tak niečo ako je cievka na sviečky dole si nedávajte, neodopínate z toho káble, lebo raz, dva si to poseriete. Čo také? No, v podstate tak to vyzerá. A ideme si doplniť teraz tieto tesnenia za nové. Tu ešte doplníme to horné, z hornej časti sania. A zatiaľ si ho. Že ak by ste si tieto tesnenia chceli horné objednať cez GAF autodiely, tak to majú pod týmto číslom. A spodné vlastne tesnenie toho sacieho potrubia majú pod týmto číslom. To patrí sem, toto. Keď si všimnete, na tých gumičkách spodného sania vlastne majú takéto rúbky. No a preto idú trošku ťažšie. Treba si ich namazať vedečkom, alebo postriekať vedečkom a potiahnuť prstom po tej gumičke, aby sa nám to tam ľahšie dalo. No aj, aby sa tam lepšie zosadlo v podstate. Ešte si nemáme usadené na svojich miestach. Tieto plochy vlastne, ak máme tie tesnenia, sme si začistili. Takisto sme si čistili vlastne dutiny sania pri strekoch. Takisto sme si trošku obsriekali strekovače. A nezabudneme si vlastne naholievať tie gumičky nejakým vedečkom, nejakým olejom, nemoc, ale tak, aby to vlastne sa nám nepoškodili tie gumičky pri tom kladaní, aby sa nejak neskrížili, aby proste sa zarovnali tieto hrany. Na týchto horných, že sa tam nedostával prach do sania a podobné blbosti, čo by sme tam nechceli mať. Sviečky sme dávali Bosch. Mali sme tam vlastne dvojfajkové, my sme dali štvorfajkové. Tak sme to nemuseli nastavať podľa nejakých vlastne smerov tých fajok. Originál na jedno vlastne fajkových sviečkách sa dali nejaké stupne, aby tá fajka vlastne bola namierená úmerne v podstate so vstreknutým palivom. Keďže sme dávali my fajkové, takže my takýto vec riešiť nemusíme. Teda dúfam, uvidíme, keď to naštartujeme. Káble sme si prekontrolovali, elektroniku po blízku motora pod saním vlastne čo je ťažko dostupné. Dávajte si pozor, vlastne pre celú demontážu toho si
vycvaknite túto, jak sa to povedať, mierku oleja, v podstate to hrdlo na mierku oleja, aby sa vám nestalo to, čo mne, že v podstate už to je opálené starobou a sa mi to podarilo ulomiť. Takže a to je asi tak zatiaľ SIO. Takže môžeme pokračovať v montáži. Takže sviečky sme si očistili koncovky na sviečkách v dolných stranách a sme si ich zapojili, skontrolovali sme si, či tie sviečky máme zapojené správne, že nám to cvaklo. A teraz vlastne ideme do lišty naspäť montovať elektriku k strekovaniu. Mám takéto klapky, neviem, či to je vidieť. Proste tak iba vyhodíte kabeláž a mali by tu byť také 4 do správnosti. No a teraz potom tu máme, tým, že sme vlastne museli demontovať tie vstrekovače s tou lištou, tak potom si ukážeme ešte, jak si to odvzdušníme a naspäť doplníme vlastne k tým strekom naspäť palivo, čiže benzín v našom prípade. Ale to až na záver vlastne to budeme riešiť. Takže teraz idem nahodiť tú elektriku a zapojiť streky. Dobre, pri montáži vlastne spätnej elektroniky do lišty odporúčam vám skontrolovať, či všetky káble, predtým začnete zasvakávať, máte vo vodiacej lište. Nakoľko to tam nie pre srandu králikov, aby tie káble boli chránené pred teplom od motora. Aby nedošlo k nejakému skrátu, roztopenia sa bužírky na káble alebo podobným veciam. Konektory na žaviče nedávajte na silu, ale oni majú daný smer, ktorým vlastne tam z lahúčka pôjdu. Z druhej strany vlastne to bude takto hladké s popisom a z hornej strany vlastne, ktorá bude otočená k vám, ak to budete nacvakávať, budete mať takéto tečkové pierko. Z lahúčka nacvaknúť nič na silu. Teraz budete môcť počuť vlastne zvuk, ktorý to vydá, keď ho zatlačím. Takéto cvaknutie. Nezabudneme si vrátiť hadičku s prívodom benzínu naspäť do zbernej lišty k strekovačom. Takže pri spätnej montáži na vysávači vlastne si zatiaľ zašrobujeme iba spodné 2 šroby v rámčeku toho vysávača. Vrchné si necháme povolené. Takisto vlastne aj vedenie paliva k strekovačom aj s elektronikou si necháme povolené, aby sme sa lepšie vedeli dostať a manipulovať vlastne so šrobami v spodnej časti toho sadia. A asi tak všetko. Ja ešte predpokladám, tie gumičky si vlastne natrieme nejakú to sadia, tie gumičky si natrieme tie tesnenia nejakou olejovinou, vedečkom, nastriekame, pritiahneme alebo niečím, aby sme nepoškodili tie tesnenia pri ukladaní. Treba si skontrolovať spojky na strekovače aj celú kabeláž, či je bližšie, jak má byť. Hlavne si nezabudneme zapojiť vlastne prívodovú hadičku benzínu. Mohlo by to zle dopadnúť. No a teraz vlastne už to máme. Takže to sanie zo spodku doťahujeme najprv voľne rukou šroby k tesnosti a až potom vlastne by sme to mali nejakým spôsobom do kríža doťahovať nie na silu, ale tak trošku, aby to vlastne bolo pevnejšie než klasické zašrobovanie šrobu. No a teraz vlastne už si nahodíme iba šroby vlastne na lištu so strkovačmi s elektronikou a 2 šroby k vysávaču a zapojíme hadice do vysávača a ostatné konektory všetky máme pozapájané. Pre spustenie motora vlastne, keďže som baterku neodpájal, si skontrolujem ešte raz všetky vlastne konektory, či sú správne zapojené a až potom ďalej vám ukážem čo. Teraz zoberieme si vlastne pri rozdušňovaní nejakú nádobku, v mojom prípade to bol vrchnák so správne na čistenie
vzduchové klapky a kúsok handry. Následne si zoberieme nejaký tenký buď šrobovák alebo imbusový kľúč a zatlačíme vlastne na ovzdušňovák. A mal by nám odtiaľ začať vlastne, budeme ho stlačiť dokiaľ nám odtiaľ nezačne vytekať benzín. Takže ideme na to. Takže pri stlačení toho ventilku buďte opatrní, dávajte pozor, hlavu nemajte ani spoločnú, ani blízko toho ventilu, lebo inak si stretnete benzín do tváre. Takže je to tam pod tlakom. V prípade, keď zopnete kľúče, on vlastne automatický systém, to posledné palivové čerpadlo vlastne dotlača benzín do lišty prestrekovača. A je dobré, keď si tú handričku pridvihnete a kľúčikom vlastne na ňu zatlačíte na ten ventilok na stred. No, aby ste si nezajbali motor od benzínu zbytočne. Takže tak. Tým pádom by sme to mali za ukončené celé. No a mali by sme ísť teraz ku štartu vozidla. Hlavne nezabudnúť dať naspäť krytku na ventilok. Takže motor nám pekne beží.